analýza ukončená, čo vyšlo z prístroja. Jeden sám muž je tu. Za balík si dostal A. Aha, konkrétne ja som sa s ním už stretol niekedy? Určite áno. Tak skúsim tanec. Tanec to nie je. Tak ešte by to mohla byť móda. Navrhol niekedy šaty pre pani prezidentku? Áno. Inkognito. Dnes o 20:35 na Jojke.